Ešte viac sa teším z toho, čo Pán Boh bude dnes robiť, lebo sa priznám, že slovo, ktoré dneska sa pokúsim odovzdať, tak sa rodilo veľmi, veľmi dlho. A bolo dokonca, viacerokrát som to chcel tak akože priniesť a v tej poslednej fáze, keď sa blížil piatok, sobota, tak som mal pocit, že ešte nechytil som to. Čím viac som o tom rozmýšľal, čím viac som o tom počúval, a tak tým, ako keby viac som mal pocit, že tomu celkom nerozumiem a že sa začínam strácať. Takže bolo pár takých pokusov, že som sa pokúsil, ale verím, že dnes prišiel ten čas a budem hovoriť niečo o tele, o duši a o duchu. A je to veľmi komplikovaná téma, viem, že sú rôzne semináre, ktoré sú na niekoľko dní alebo že niekoľko týždňov po sebe, že na série. Tiež viem, že ako som spomínal minule, brat Jožko napísal toho veľa a písal aj o týchto oblastiach, takže tiež viete možno taký komplexný, že taký komplexný obraz tam získať v týchto jeho skriptoch. A ja by som sa pokúsil z toho urobiť dneska kázeň, krátku kázeň, neviem, či bude krátka, ale kázeň. Aby som vás hneď v úvode chcel pozvať do Božieho slova, do Hebrejom, alebo Židom, 4. kapitola, 12. verš. Toto je taký známy text, ktorý hovorí o tom, že veď Božie slovo je živé a účinné, ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč, preniká až do oddelenie duše od ducha a klbov od špiku a rozsudzuje túžby a úmysly srdca. Luboš hovoril minulý týždeň o Božom slove. Pamätáte si? No a ja na to nadviažem, aj v podstate tento text o tom hovorí, že toto robí Božie slovo. A ja mám takúto pomôcku dneska. Ďakujem. Dúfam, že mi to nepadne. Vidíte, kam až ďaleko siahajú moje umelecké schopnosti. To vyfarbovanie v pozadí, to je zasa umeleckosť môjho syna, staršieho. Takže, ale verím, že nám to môže pomôcť pri tom, čo budeme teraz hovoriť a uvidíme. No. Každopádne, vrátim sa k tomu textu, veď Božie slovo je živé a účinné, ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč. Hej, meč nie len z jednej strany, ale dvojsečný z oboch strán, že taký, keď sa rozháňa, tak poriadne reže. A hovorí, že Božie slovo je takéto a preniká do oddeluje dušu od ducha. A potom pokračuje klby a špiky, keď to hovoríme, tak možno to znie tak že to možno môže odradzať, ale jedná sa o telo. A tak som rozmýšľal, možno taká prvá otázka, prečo by malo Božie slovo oddeľovať tieto veci? Prečo by to malo oddeľovať? Zamýšľali ste sa nad tým? Ak ste sa nezamýšľali, tak niečo zle robíte. Lebo ak si čítame Bibliu, musíme na tieto veci náražať a ak nemáme otázky, tak buď ju nečítame s pochopením, alebo všetkomu rozumieme, čo sa mi zdá skôr, že ničomu nerozumieme. A to často vidieť aj to, že aké otázky máme a to veľmi dobre vidieť, kto si číta Bibliu, lebo proste kto si číta, naráža na veci tam a proste ho to musí s tým nejako sa vysporiadať a má nejaké otázky. Ale ak si niekto nečíta, tak nemá. A ja som pokúsim sa spolu s vami dnes na toto pozrieť, prečo je potrebné rozdeľovať veci, ktoré sú telesné, ktoré sú duševné a ktoré sú duchovné. A prečo to je vôbec dôležité pre nás dnes tu? Máme my naše problémy, nie? Čo my budeme riešiť niečo abstraktné, niečo filozofické, akože ja potrebujem vedieť, že čo zajtra možno spraviť, alebo dnes, aby, som bol bližšie Boha. No, ale aby sme boli bližšie Boha, aby sme vedeli počuť Jeho hlas, aby sme mohli rozumieť Jeho vôle, toto je potrebné. A ja si myslím, že ak niekto že včera alebo teraz čerstvo uveril Pána Ježiša Krista, tak možno, že tieto veci nerieši ani nemusí riešiť. Ale ak už nejaký čas chodíme s Bohom, tak na toto budeme neustále náražať. Len krátko, taký v rámci úvodu poviem, že Božie slovo rozlišuje a hlavne v starej zmluve, možno, že tamto nie je až také jednoznačné, ale v novej zmluve apoštol Pavol rozdeľuje človeka na telo, duša a duch.
aby som nehovoril len niečo, že som si vymyslel, tak 1. Tesalonickým 5.23, tam to je len taký jeden verš, kde píše: a sám Boh pokoja nech vás celých posvetí a pri príchode nášho Pána Ježiša Krista nech vášho ducha zachová neporušeného a dušu i telo bez úhony. 1. Tesalonickým 5.3. Teraz použijem túto figúru. Ja som nemyslel, že by som ho pomenoval, možno nám pomôže. Pomenujem ho Adam. Dneska tu není žiaden Adam. Nejakí sú doma, ale tu nie sú. Možno niektorí ešte spia. Pomenujem ho Adam, aby nám to pomohlo. A to, čo možno prvé vidíme na Adamovi, je jeho telo. Tak ako aj na nás, keď sa pozrieme. Keď sme sa ráno stretli, privítali, pozdravili, tak ja som nevidel do vašej duše, ani do vášho ducha. Ja som videl možno to, ako ste učesaní, alebo navoňaní, alebo ako vyzeráte, vaše telo. No a na prvý pohľad, toto je dosť veľká téma v teológii, lebo jedni sa snažia z tela urobiť niečo, že proste až to tak zbožteť, ako niečo božie, až pomaly modlu urobia z tela. Je tzv. Kult tela, kedy to telo je proste veľmi popredí uctievané a je to celé o tom, ako vyzeráš a tak ďalej. Samozrejme hovoríme o neveriacich, medzi veriacimi by sa to nemohlo stať. A niečo takéto je. A potom v teológii boli také extrémy medzi tým, že jeden extrém hovoril o tom, že ako je dôležité naše telo a musíme sa o neho starať, veď naše telo je chrámom Svätého Ducha a taký dôraz na to, že starať sa o telo a proste byť fit, zdravý, neviem, nejaké parametre, proporcie mať. A medzi tým, že telo je zle. A bolo také hnutie a to je staré, veľmi, to je niekoľko, možno 1000 rokov, nestovák rokov, kedy telo je zlé, telo nás len brzdí a ja prečítam aj pár veršov, prečo si to mysleli, ale prečo to takto vykladali. A teraz prečítam pár veršov a sa vrátime naspäť k tejto téme. 1. Korinťanom 2.13 a 14 sa píše, apoštol Pavol hovorí: o tom aj hovoríme, nevšak naučenými slovami ľudskej múdrosti, ale tými slovami, ktoré učí duch. A tak duchovné veci vysvetľujeme duchovne. Telesný človek nepríjma veci Božieho ducha. Sú mu totiž bláznostvom a nemôže ich poznať, pretože sa posudzujú duchovne. Rozumiete? Do protikladu. Duchovné veci a telesné veci. Človek, ktorý nepozná Ježiša Krista, ktorý sa narodil v tomto svete a funguje nejako, tak on pozná to, že telesné veci. A duchovné veci sú mu bláznostvom. A občas zachytím niekde, ako sa možno, že niekto sa vysmieva z nejakých duchovných prejav alebo čo. Lebo je mu to bláznostvo. On pozná nejaké veci, ktoré sú telesné a není to kompatibilné. Alebo Rímanom 8.5 sa píše: lebo tí, čo žijú podľa tela, myslia na telesné veci, tí, čo žijú podľa ducha, myslia však na duchovné veci. Opäť do protikladu. Ak žiješ podľa tela, proste riešiš veci, ktoré sú veci tela. Ak žiješ podľa ducha, a ako sa dá vôbec, možno, že otázka, fungovať v tele a zároveň byť spojený s Bohom. Možno to bude otázka, ktorej sa budeme potrebovať venovať. Ale Galatianom 5.17 sa píše: lebo telo si žiada proti duchu, tu už to začína sa vyostrovať, ide to do konfliktu, a duch proti telu. Navzájom si odporujú, aby ste nerobili, čo by ste chceli. Tuto cítite to nápätie. Telo, ako keby, a tu možno aj vychádza z toho, že mnohí považovali telo za niečo zlé. Dokonca mníšske hnutie vzniklo na tomto princípe, že umrtvovať telo, aby, aj Pavol hovorí, že on, neviem presne, aké slovo použil, ale že myslím, že bijem do prs, alebo neviem presne, aké slovo tam použil, proste svoje telo, aby náhodou, keď iným kážem, sám nebol som potom, že sa nedokážem. A že proste kladie dôraz na to, že berie na úzdu, že není to jedno. No a z toho potom bol len kročík, že mnohí ľudia úprimne mysleli to s Bohom a tak ďalej, že proste to, že mali pocit, že to telo ich je len prekážka, ktorá tu je, a aby to nejako čo najviac sa priblížili k Bohu, tak začali zanedbávať svoje telo alebo robiť si zle, alebo tie začiatky nízkych rádov, nízkych hnutí boli veľmi extrémne. Niektorí sa zakopali do piesku po krk, iní išli na strom a tam boli niekoľko rokov a snažili sa takto dosiahnuť duchovnosť, že proste svoje telo je nič. Alebo že byť v takom, že nespať v bielom stave a vytrapiť to telo, že nech potlačím to telo, aby môj duch mohol vnímať. Takže chápete, ešte prečítam Rímanom 8, tam je 6 až 8, lebo zmýšľanie tela vedie k smrti,
Zmýšľanie ducha vedie k životu a pokoju. Ešte raz. Telo, zmýšľanie tela vedie k smrti, zmýšľanie ducha vedie k životu a pokoju. Pretože zmýšľanie tela je v nepriateľstvom voči Bohu. Nepodrobuje sa totiž Božiemu zákonu, veď ani nemôže. A preto 8. verš hovorí Rimanom 8.8, tí, čo žijú v tele, nemôžu sa páčiť Bohu. No a preto si myslím, že to není jedno, respektíve, že je to, ako to povedať, môže to byť ťažké pochopiť, že proste čo teraz, ak chceme sa páčiť Bohu, lebo preto sme tu, hej, tak ako to znamená, že nebudeme žiť v tele? Čo? Máme si, tak ako to zobrali niektorí do extrému, máme si ubližovať, alebo nenávidieť sa, alebo proste, čo to znamená? Totižto, keď hovorí Biblia o tele, tak niekedy tam je zahrnuté veci, ktoré my rozdielujeme na telo a dušu. Vysvetlím. Galatianom 5, 19 až 21, tam to je dosť jasne napísané, že a skutky tela sú zjavné. A to je taký veľký zoznam. Napríklad smilstvo začína hneď ako prvé. To je skutok tela. A keď som hovoril celý čas o tom, že proste tí, ktorí žijú v tele, nešlo o to, že máš fyzické mäso, hej, že proste však žijeme v tele. Ale išlo o to, že vykonávame tie skutky tela, nie to, čo Boh od nás napríklad, že chce, ale to, čo by sa mne teraz zrovna páčilo. A jedna z prvých vecí mňa zaujalo, že tam sú dve slova použité. Niektoré preklady používajú len slovo smilstvo, ale tam je v gréčtine je tam mocheia a potom je tam pornea, čo je blízke našemu slovu porno. Čiže niekto to možno preloží len ako smilstvo, ale určite to zahŕňa cudzoložstvo a zahŕňa to incest a proste veci, ktoré súvisia s tým, že proste to telo prevalcuje, alebo hormóny, alebo ako si to povedal, prevalcujú natoľko toho človeka, že sa správa ako zmyslo zbavený a proste nielen, že je tam nejaký ohraničený rámec v rámci napríklad manželstva, ale dneska je to až divné. Teraz som sa bavil akurát s Peťou, že teraz je na mode ani nie, že nie sme zobratí, veď na čo nám je papier, ale teraz je na mode, že máme otvorený vzťah. To znamená, že aj ty môžeš mať svoje vzťahy a ja môžem mať svoje vzťahy. A vieme o tom, to nie je, že sa podvádzame, máme dohodu. Takže my síce žijeme v jednej domácnosti spolu a fungujeme, nám to vyhovuje, ale popri tom máme svojich priateľov a priateľky a tak ďalej. No nebudem zachádzať do detailov, dúfam, že nikoho neinšpirujem. Skôr hovorím to v tom negatívnom slova zmysle, že proste mňa to až šokuje, alebo ako som povedal, že proste takto to funguje. No a Božie slovo, že toto sú skutky tela, hej? To je to smilstvo, cudzoložstvo, potom je nečistota. To môže znieť, možno, že keď to rýchlo prebehneme, tak to môže znieť, že čo, nemám umyté ruky, alebo čo. A ide o, proste som pozeral to slovo, ten význam, morálna nečistota. A asi to už je trošku nám viac zrozumiteľné, keď je niekto morálne nečistý. A potom je tam spomenutá chlípnosť. Toto slovo som rozmýšľal, že ako vám ho priblížiť. Chlípnosť. Nepoužívate asi doma. A ja som hľadal viaceré slovníky v viacerých jazykoch, neviem, ako by ste to vy preložili, ale jeden zo slovníkov to preložil ako perverzný, zvrhlý alebo zvrátený. To je skutok tela. Perverznosť. Hej. A tiež, keď som robil doktorandskú prácu, tak som mal jednu veľkú kapitolu o deviáciách, sexuálnych deviáciách, ktorú som rozoberal. Som bol šokovaný, o niektorých veciach som ani nevedel proste, že naozaj, ako ďaleko to môže zajsť v tých niektorých hlavičkách, ktoré tam majú asi evidentne niečo pomilené, alebo sú chorí, alebo ja neviem, že proste aké perverzné veci existujú. A potom ďalej hovorí modloslúžba. A toto tiež možno, že niektorí si hovoria, však my dneska už nemáme sochy, že by sme možno nejakým spôsobom ich uctievali namiesto Boha, že to je len vec minulosti. No čokoľvek, čo uctievame namiesto Boha, to nie je vôbec, že musí byť nejaká socha alebo nejaká podobizeň. Čokoľvek, čo uctievame, čomu dávame viac úctu ako Bohu, tak proste to sa dostáva na prvé miesto našho života. A takisto to môžem povedať aj inak, že čokoľvek, čoho sa bojíme viac ako Boha. To znamená, že ak pre mňa je dôležitejšie viac, čo si možno myslí Igor ako Boh o mne, tak proste ja sa viac bojím Igora ako Boha a v tom prípade so mnou niečo nie je v poriadku. Že tá
to miesto, ktoré patrí len Bohu, zrazu to nahradil nejaký človek. Igor, som použil len príklad, viem, že sa neurazí. A rozumiete mi, ak sa akýkoľvek človek môže veľmi rýchlo nahradiť miesto Boha. Hej? Modloslužba. Čári, to možno, že tiež by sme boli prekvapení, že dnes, v akom okultnom svete žijeme, čarovania, povery proste a všetky tie veci, ktoré s tým súvisia, to je, možno, že sa pohybujete len v iných kruhoch, ale okolo nás sa toho deje vo veľkom. A tí ľudia často mám pocit, že viac rozumejú duchovnému svetu ako kresťania, žiaľ. Nepriateľstva, to nie je len nejaké nepriateľstvo, že sa nepriateľím s niekým, nie som s tebou kamarát, ale ide o nenávisť, výslovne. Svár, hádky. Sú ľudia, ktorí sú takí výbušní alebo výbušky, ktoré radi tvoria, majú radi konflikty, vyvolávajú, hľadajú príležitosť, do koho rýpnúť, do čoho pichnúť, kde cítia, že už sa vyvíja tlak a ešte pokračujú, aby to znásobili, aby to vyvolali. A keď to buchne, tak v tom sa vedia vyžívať. Proste toto je, niekto by povedal, že však to je len taká ľudská vec. No, je to skutok tela a viete, ako končí celý tento zoznam? O tomto vám vopred hovorím, ako som už povedal, že tí, ktorí robia takéto veci, nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. To je záver tohto celého. Som nedokončil ešte zoznam, ale tamto celé smeruje. A potom tam sú spomenuté rozbroje, dokonca niektoré slova používajú ako, že keď sa delia strany v parlamente, hej, že sa robia také tie rôzne strany, tak niečo takéto. A veľmi často sa stáva aj v spoločenstvách, že sa rozdeľujú. Že proste 4 tam, 7 tam, 9 tam, ty s tým hrajú, dohadujú, ja neviem. To by niekedy až zvláštne, ako sa niekedy robí politika v cirkvi, ale až nie len, že niečo sa dohodneme, ale proste, že kto z koho, kto má návrh, kto má lepšie eso, kto na koho čo má. Toto je výslovne niečo, čo je skutok tela, ktoré má zlý koniec. Ľudia, ktorí toto robia, takto fungujú, tak jednoducho nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. Ďalej, závisť. Ešte pri tých roztržkách, prepáčte mi, všimli ste si, že tá časť, kde hovorí Božie slovo, že ja som Pavlov, ja som Apolov a ja som Kristov, že apoštol Pavol ich tam kritizuje a tí, čo hovoria, že sú Kristovi, ich nepochváli, ale ich dal do jedného vrecia s tými druhými, ktorí hovorili, že sú Pavlov a druhí, že sú Apolov. Že proste už len to delenie, to, že ja som na lepšej strane, alebo ja mám, neviem čo, takéto porovnávanie sa, kde kto z koho, jednoducho, napriek tomu, že to znie veľmi duchovne, keď niekto povie, ja som Kristov. Znie to duchovne. Ja proste nikoho nemusím, ja len Krista, znie to veľmi duchovne. No, často, a musíme skúmať sami seba, to môže byť len výslovne skutok tela, kde sa diablovi dári spolupracovať s našim telom, preto aby nás viedol. Ďalej, ešte posledné 3. Závisť. To asi všetci rozumiete. Si občas robím srandu, keby nebol som taký duchovný, tak by som ti závidel, keď niekto príde na nejakom peknom aute alebo tak. Ale v podstate to poznáme, to ani niekedy nepriznáme si, že závidíme, ale to niekde škre. A on už toto, jemu sa už toto podarilo, tamten už toto dosiahol. Hej, akože dobre, však nech ti to slúži. Ale cítite tú závisť tam niekde. A to niekedy aj cítiť z toho druhého človeka. A poznám veľa vzťahov, ktoré prestali ako keby byť vzťahy, pretože niekomu sa niečo buď podarilo, alebo, ja neviem, kamarátky sa spolu modli za manželov, jedna sa vydala, druhá nie, a proste to narušilo potom. Namiesto toho, že by to pokračovalo, že teraz ešte viac budeme sa spolu modliť za to, tak ako keby sa to úplne to priateľstvo rozbilo, lebo ona to už má a ja nie, napríklad. Opilstvo. A toto je tiež také, v našom slovenskom kontexte niekto by povedal, že to by sme nemali rátať, ale Biblia je napriek tomu, že kde to čítame, či v Rusku, či v Amerike. A niekto raz povedal, že ja som vyrastal v kontexte, kde bol hriech sa pomaly aj pozrieť na alkohol, nie ešte ochutnať. Stretávam sa, alebo keď som si pozeral tieto dni nejaké štatistiky, tak vraj Slovensko, niekde som čítal, že až 70% ľudí má problémy s alkoholom, ale to bolo prehnané, potom všetky ostatné, čo som čítal, tak hovoria, že okolo 30%. Ale stále to je akože dosť vysoké číslo. A niekto raz povedal, že ak aj niekto si dá, že ochutná, alebo dá si alkohol, ak má problém napríklad mať nejaké obdobie pauzu, abstinovať, napríklad, že mám problém, ak mesiac, 2 si nedám, lebo som nervózny, niečo mi chýba, tak už máš problém.
To už ťa začala namotávať, ten alkohol, len otázka, že ako rýchlo ťa natočí. Ak vieš v pohode si mať pauzu, tak je to dobré. Nehovorím teraz o opilstve, hovorím len o tom, keď niekto užíva, si dá občas, neviem, víno, pivo alebo čokoľvek. Ja si nemyslím, alebo nevidím, že v Božom slove to niekde bolo, že ak si niekto dá, tak má hriech. Ale to, čo hovorí Božie slovo, je, že opilstvo je skutok tela. Ak sa niekto opíja, to znamená, že stratí kontrolu, správa sa inak, ten alkohol ovplyvňuje to, že niektoré veci v tele potlačia, nie je môjim cieľom, veľmi dobrú takú prednášku som o tom počul, ale nie je môjim cieľom teraz to tu rozoberať. Len toto je moja otázka, prosba na teba. Ak aj niekedy si dáš, chcem sa ťa opýtať, vieš si dať v pohode, treba z mesiac alebo 2, alebo nejaké obdobie pauzu a nechýba ti to? Ak áno, tak myslím, že je to v poriadku, neopíjaj sa, ale myslím, že je to OK, že si dáš. Ak si nervózny, ak proste musíš mať alkohol s nejakou pravidelnosťou, tak si sa začal namotávať. A opilstvo to už je ten stav, v ktorom už proste človek, koľko nehod sa deje, lebo si myslíš, každý ten opitý, ktorý si sadá za volant, si myslí, že to zvládne. Väčšinou vtedy má pocit, že určite to zvládne. Určite to dá. Prečo by zrovna teraz niečo malo stať? Prečo zrovna mne? Koľko nehod sa stáva práve kvôli tomu. Aj prednedávnom nejaký manželský pár mal len tú smolu, že sedel vo Fabii, ktorá nebola tak veľmi vystúžená. A to druhé auto, kde proste prešlo do protismeru, tak ho úplne zrámovalo. A zomreli nevinní ľudia, ktorí išli vo svojom pruhu, len preto, že niekto iný s veľkým autom prešiel do protismeru. A pretože si myslel, že to zvládne. Hej, to je len, ale teraz jedna vec je, že aké dôsledky to má, ale druhá vec je, že vôbec, ak niekto funguje takto, alebo hýrenie, ešte posledné slovo, ktoré tu je, použijeme slovo obžerstvo. Mne sa zdá, že medzi kresťanmi to celkom akože sa toleruje. Tak som sa najedol, akože, až mi je zle, alebo mi je aj naozaj zle. Ale že keby niekto spraví nejaký iný hriech, tak to je okamžite fúha, ale že som sa prejedol, to nevadí. Nejako mi to strávi, dám si na to, už sú tabletky, ktoré vedia rozložiť všetko. Takže nejako, alebo proste vyvraciam, to je jedno, hej. To, že sa niekto prežiera, to akože, ale rovnako vidíme, tu je použijete slovo hýrenie, ale v podstate zahrania to obžerstvo a obžerstvo je zase na inom mieste takto konkretizované. Takže toto je človek, o ktorom Božie slovo hovorí, že ak tento človek žije v tele, hej, to telo je pánom, tak jednoducho tieto veci robí a Biblia ho nazýva telesným človekom. Bol som zrozumiteľný zatiaľ, môžem ísť ďalej? Mám tu potom taký zoznam ešte ďalších, uvidíme, ako sa mi to podarí. Človek, ktorý funguje na úrovni duše. Ja som tu mal pôvodne suchý zips, ale do rána sa mi to cez noc rozpadlo. Takže som si musel vypomôcť štipcami. Takže duch... dušu som chcel. Dušu. Človek, ktorý žije ako duševný človek, už vidíme v starej zmluve, že keď Boh stvoril človeka, tak je napísané, že ho nejako stvoril a potom, že dýchnul do ňoho duch života a je napísané také zaujímavé slovo, že človek sa stal živou dušou. Hej. Myslím, že chaj nefeš, alebo také slovné spojenie hebrejské tam je. A ja som si myslel, že to mi pomôže, aby som mohol sa od toho odraziť. A keď som si študoval, a potom aj ostatné miesta v starej zmluve som zistil, že aj o zvieratách alebo o vtákoch, keď Boh stvoril, tak je napísané a stali sa živou dušou. Hej, niektoré preklady to prekladajú inak, ale je tam to isté slovo, myslím, že chaja nefeš. Čo znamená prakticky, že keď hovoríme, že duša, že človek má dušu, tak môžeme povedať, že aj zvieratá majú dušu. A som si potom dostal sa aj k tomu, no a čo, budú teda zvieratka v nebi? No nejaké zvieratka v nebi budú. To, že či bude tvoj psík alebo mačka, ktorá ti včera zomrela, to neviem. Nemáme asi na to žiadne biblické podklady, že sme povedali, že určite áno, ale ani rovnako, že určite nie. Možno áno, možno nie. Biblia nám o tom evidentne nás nechce, aby sme sa na to zameriavali. Myslím si, že keby je to dôležité a chce, aby sme sa na to zameriavali, tak by nám to priblížila, ale tým, že o tom mlčí, tak argumenty, ktoré sú pre a proti, sú rovnako, že možno áno, možno nie. Nemyslím, že to je podstatné. Čo je podstatné, ale že keď už ideme do novej zmluvy, tak viaceré miesta, ktoré vidí nová zmluva ako prekladá ako psyche. Hej, to je tá. A som rád rozmýšľal, že či slovo psychika nám trošku nepomôže. Hej. Je to možno, že aj odvodené od toho slova.
Je to náš vnútorný svet. Pozriem sa, že ako napríklad Biblia popisuje dušu. Matúš 26:38, tam Pán Ježiš hovorí, že veľmi je smutná moja duša až na smrť. To je tá epizóda, keď mali zomrieť. Čiže on hovorí, že moja duša je smutná, hej, ako sa cíti. Vtedy Mária prehovorila, Lukáš 1:46, velebí moja duša Pána. Jej duša bola šťastná, radosná a chválila Boha z celej duše. Lukáš 12:19, tam Pán Ježiš hovorí jedno podobenstvo, kde hovorí nejaký ten bohat, ktorému sa veľa zadarilo a urodilo, nejaký bohač, hovorí, duša, máš veľa majetku, na mnoho rokov odpočívaj, jedz, pí a vesel sa, inými slovami, buď spokojná. Hej. Si zabezpečená. Ten pocit, keď si zabezpečený, keď máš pocit, že nemusím si o nič robiť starosti. Ja? Pán Ježiš tam o Kár hovorí, že blázon, že nevie, že môže sa tvoj život túto noc ukončiť a ty sa spoliehaš na to, že máš nejaké možno, že zrno v pivnici. Takže opäť ten pocit, spokojnosti. Na inom mieste Jan 12:27, teraz je moja duša vzrúšená. Čo mám povedať? Oče, zachraň ma pred touto hodinou. To je Ježišova veľkňazská modlitba, kde ho opäť hovoril jej duše, že jeho duša je vzrúšená. Alebo Hebrejom 10:38, avšak môj spravodlivý zvieri bude žiť, ale kto odpadne, v tom nebude mať moja duša záľubenie. Tak keby Boh hovorí, že nebude mať zaľúbenie jeho duša v tom človeku, ktorý odpadne. Takže vidíme, že duša, tieto miesta, ktoré som spomenul z Novej zmluvy, tak vidíme, že že smutná, velebí, je zrušená, alebo môže mať zaľúbenie. A teraz nebudem vás zaťažovať všetkými mestami, ja som si to pozrel schválne, aj starú zmluvu a tak napríklad Habakuk 2:4, duša, ktorá je úprimná, Ezechiel 24:21 alebo Izajáš 26:9, duša, ktorá túži, túžby tiež vychádzajú z našej duše, alebo Jeremia 6:8, duša, ktorá pláče, Veľpieseň 3:1, ktorá ľúbi a tak ďalej. Inými slovami, keď hovoríme o človeku, ktorý je duševný, alebo keď hovoríme o duše človeka, tak máme na mysli jeho centrum. V prvom rade vidíme, že najväčší dôraz je na emócie. Sú spomenuté. V súvislosti s dušou najviac je spomenuté emócie sú. Ale potom zároveň vidíme aj vôľu a myslenie. To je to, čo ťa robí jedinečným. Všetci máme nejaké tela, aj tie sú jedinečné, aj otlačky našich prstov, ale zároveň máme jedinečný spôsob, ako rozmýšľame, spôsob, ako hovoríme, spôsob, ako jednáme, spôsob, ako máme pevnú vôľu alebo nemáme pevnú vôľu. To je niečo jedinečné. A keď aj sa spomína o tom, že spásená duša, tak evidentne, keď budeme v nebi, z toho rozumiem tomu tak, že tá tvoja, to, aký si, tým si jedinečný, že to sa nestratí. Že to telo, to je to, v čom fungujeme. Čo ti slúži, keď chcem dvihnúť ruku, tak dvihnem ruku. Moje telo mi slúži, ale to, kým si ty, Lenka, Janko, Ferko, akokoľvek, tak to je tá duša a evidentne Pán Boh, toto nebudeš že sa to vynuluje, zresetuje a v nebi už to nebude mať nič spoločné možno s tým, alebo ja neviem. Že tá naša duša ostane zachovaná. A je rozdiel, myslím si, že či niekto ostáva len pri tejto úrovni a toto je jeho ako keby maximum. Niekto ostáva v tele a to sú ľudia, ktorí nepoznajú Pána Ježiša Krista, tak oni fungujú v tele. Ešte možno sa k tomu vrátim, je to dôležité. Človek, ktorý funguje v tele, znamená, že funguje 5 zmyslami, ktoré dokáže naše telo vnímať. Je to zrak, sluch, čuch, hmat, chuť. Poznáme to. To znamená, že to, čo vidíš, to, čo počuješ, to, čo cítiš, to, čo sa vieš dotknúť alebo čo vieš ochutnať, to sú tie receptory nášho tela, ktoré hovoria, takto to je. A človek, ktorý sa narodí vo svete a nepozná, nestretol sa nikdy s Pánom Ježišom, alebo respektíve nezažil znovuzrodenie, tak toto je jeho maximum. Toto je to, čo pozná. On nevie, čo znamená napríklad chváliť Boha, alebo toto telo nedokáže chváliť Boha, alebo vnímať Boha. Toto dokáže len náš duch. Prídeme aj k tomu a budeme hovoriť za chvíľku o duchu. A preto myslím, že je to dôležité, prečo Hebrejom to rozdeľuje a hovorí, že má to svoje miesto každé. Takže telo nedokáže vnímať Boha, vnímame ho len cez náš duch. A tak, preto myslím si, že apoštol Pavol v Galatianom 3.3 ako keby vyčíta Galatianom, keď im hovorí, že či ste takí nerozumní, a niektoré preklady išli trošku ďalej, hovorí, takí ste hlúpi, nerozumní Galatiania, že ste začali v duchu a skončili ste v tele. Že začnete
sa znovu zrodí človek, a toto mňa fascinovalo, alebo zarazilo, alebo mi to pridalo vážnosť na tejto téme, že niekto začne v duchu, za chvíľku k tomu prídeme, ale skončí nakoniec v tele. Skončí ako človek, ktorý je vedený len tým, čo vidí, len tým, čo cíti. Sice má nejakú skúsenosť, niečo zažil s Bohom, niekde je, ale potom príde do situácií, kedy všetko sa podriadí mojim 5. zmyslom. To, čo hýbe môj život, na základe čoho sa rozhodujem, čo ovládá moje možno konanie, správanie a tak ďalej, je moje telo, inými slovami, mojich 5 zmyslov, ktoré mám, ktoré vidím. A rozmýšľal som, viete si predstaviť, že ako je to možné, že kresťan, ktorý zažil znovuzrodenie, zažil naplnenie, ja neviem, Svätým Duchom, že skončí nakoniec v tele, že jeho to vnímanie Boha, komunikovanie s Bohom, vzťah s Bohom, nakoniec skončí pri tom, že vidím, nevidím, počujem, nepočujem. Môže sa to stať? No Biblia hovorí, že evidentne áno. Minimálne Pavol to vyčíta niektorým ľuďom z Galacii. Že ako ste takí nerozumní, on nechápe. Hej, niektoré preklady použijú slovo hlupý. A to je to, čím vyjadruje. To je, keď niekto nezažil, tak dobre. Ale ak niekto spoznal, zažil, proste vie, že je tu viac a nakoniec aj tak skončí v tele. To je... A preto je veľmi dôležité, aby, nechcem to rozhodať, to je tak veľká téma naozaj, ale aby sme neostali ako kresťania len pri našich zmyslov, ktoré dokážeme vnímať. Potom ideme ďalej, to hovoríme teraz o duše. A keď hovoríme o duše, tak je veľmi dôležité, aby sme si uvedomili, že síce možno niektorí ľudia zažili Boha, odovzdali mu svoj život, otvorili sa pre možno prácu Svätého Ducha a tak ďalej, ale ako keby ostali stále na duševnej úrovni. Inými slovami, to, čo cítim alebo necítim, rozhoduje o tom, či Boh je alebo nie je, či Boh robí alebo nerobí. Moje emócie, možno aj môj rozum, je to, čo akože povie Boh áno alebo Boh nie. A na možno takýchto duševných bohoslužbách to je o tom, že prídem domov a ak som niečo cítil, nejaké emócie počas napríklad chvál alebo slova, sa cítim dobre, tak mnohí to hodnotia, dneska tam Boh konal. Ak som necítil na úrovni emócií, tak dneska to bola bieda. Inými slovami, moje emócie, dávame sa medzi mojou dušou, rovná sa môj duch. Hej? A hovoríme, že vlastne, ak moja duša niečo cítila, tak Boh tam bol, ak necítila, tak tam nebol. Hej? A ja si myslím, že tento chaos je veľmi vážny a zdá sa mi, že je tak ľahko zameniteľný. Lebo naozaj, keď Boh niečo robí, môže to aj tvoja duša cítiť a vďaka Bohu za to. Lebo ideme bližšie, že náš duch, hej, ktorý prijíma od Božieho ducha veci, tak proste posúva to cez našu dušu, hej, tie informácie k nám a potom sa to prejavuje aj na našom tele. To je zasa, Božie slovo, ktoré hovorí o tom, že niečo možno niekto prijal alebo odovzdal Bohu nejakú oblasť a potom sa to práve začalo aj nejako cítiť. Ja som teraz nešiel týmto smerom, tak som tie biblické texty nevypichol, ani nebudem sa tomu venovať, ale som videl jasne, ako veci duchovné ovplyvnili dušu človeka a duša človeka ovplyvnila telo človeka. A to, že duša človeka dokáže ovplyvniť telo človeka, možno máte aj osobné skúsenosti vy, ak ste mali nejaké obdobie úzkosti alebo možno náznaku depresii, tak viete, že vaše telo celé sa necítilo dobre. Ak sa cítite zle, tak jednoducho asi vaše telo nebude jasať. Ja aj takú mám dobrú náladu, len sa cítim zle, to sa bije. Proste to telo sa podriadi tomu, čo hovorí ako sa, poviem to tak ľudovo, ako sa cíti tvoja duša. Aj preto možno, že apoštol Pavol tam hovorí, sa modlí, myslím, že u Timoteja za jeho dušu. No, ale. Takže teraz čo znamená, ak sme duševní kresťania, alebo ostaneme len pri tej duchovnej úrovni, tak nám stačí zážitok. Stačí, že sme niečo zažili a to bol Boh. Alebo stačí nám možno rozumová úroveň. A mne sa zdá, že mnohé, možno že aj spoločenstva, zbory, cirkvi, nie som kompetentný to hodnotiť, ja skôr rozmýšľam nad tým, aby som sa ja, alebo my sme sa tam neocitli, že proste nakrmíme rozum. Áno, rozum sa má premieňať, a k tomu prídeme, to je tá duchovná časť, má sa premieňať Božím slovom, ale ak je všetko len na úrovni rozumu, len na úrovni rácia,
tak opäť sme sa minuli, lebo ostávame pri úrovni duše. A stále naša duša ešte nie je schopná vnímať Boha. Keď je posvetená, a k tomu prídeme, tak proste sa tam niečo udeje a vďaka Bohu, tí, ktorí to takto máte, to za chvíľku vysvetlím, ale vo väčšine prípadov, keď hovoríme o duše, tak môžeme povedať, kazateľ to dokonca hovorí, že aký je údel človeka, keď má takú chvíľku, keď je tak pesimisticky, hovorí, že duša aj spomína aj človeka, aj zvierat a že rovnako dopadnú, alebo ja neviem už presne, aké slova tam hovorí, ale že dal to na jednu úroveň pomaly. Ak by sme ostali len pri úrovni duše. To, čo Boh nám dal naviac, čo je jedinečné, že napriek tomu, že aj pri človeku, aj pri zvieratách je napísané, že duchol, teda nie, že duchol, ale že sa stalo živou dušou, tak pri človeku je tam rozdiel, že dýchol svojho ducha. A na inom mieste aj hovorí Božie slovo, že on žiarlivo túži po duchu, ktorého do nás vložil. A teraz prichádzame do tej úrovni, že duch. Človek, ktorý žije v duchu. To je podľa mňa dosť zaujímavá téma. A len ešte možno, dúfam, že vás veľmi nezmetem, ale keď sme si čítali o telesnosti, že telesný človek, tak často to súvisí, že sú to ľudia, ktorí fungujú v tele a v duši. Len v týchto dvoch úrovniach. Buď v jednom, alebo v druhom, alebo v obidvoch, alebo sa to občas strieda, ale že tuto to ostane. A chcem vám povedať, takto dokážu fungovať aj ľudia, ktorí nemuseli nikdy v skutočnosti zažiť znovu zrodenie. V tele a v duši. Lebo aj neveriaci majú aj telo, aj dušu. Všimli ste si? Dokonca aj ducha majú. Niektorí ho používajú na to, aby komunikovali napríklad so zlým. Ale to je zasa veľká iná téma. Takže toto je, keď hovorí Biblia často o telesnosti, tak hovorí o týchto dvoch. No a teraz ideme na poslednú časť, ktorá je, myslím si, že to, čo nás určite zaujíma, je, ako to vyzerá s človekom, ktorý je duchovný. Alebo možno, že prečo o tom hovoríme? Lebo my chceme sa priblížiť k Bohu. Aj ráno, keď sme tu mali modlitby, niekto sa modlil, že ak by sme tu nevytvárali priestor pre Boha, alebo ak by sa nás Pán Boh nedotkal, ak by to nebolo o ňom, tak to je úroveň kultúrneho podujatia a pre nás to stráca význam a zmysel. A je to tak. Ja verím, sa modlím, nech nás Pán Boh chráni, aby to ostalo len pri tom, že naše telo, naša duša. Božie slovo je to, ktoré to rozdeľuje a dotýka sa a proste neviem, nájde si tam nášho ducha a cez toto je ten kanál, ak to tak môžem nazvať, cez ktorý Boh komunikuje. Preto je to, myslím, že veľmi dôležité. A teraz sa vrátim k niektorým textom, ktoré som už aj čítal, že napríklad 1. Korinťanom 2:13-14 tam sa píše, o tom aj hovoríme, nevšak naučenými slovami ľudskej múdrosti. Vidíme, ľudská múdrosť je ľudská múdrosť, vďaka Bohu za to. Všetko, čo máme, čo poznáme ako ľudia, Boh nám dal poznať. Ale tými slovami, ktoré učí duch. Inými slovami, tu môžeme vidieť, že duch Boží je ten, ktorý ťa učí o Bohu. Lebo môže byť aj racionálna úroveň, kedy ty si sa niečo naučil z kníh. A mnohí ľudia si čítajú aj dnes Bibliu a poznajú, majú nejaké informácie o Bohu. Je rozdiel mať informáciu o Bohu a je rozdiel mať s ním osobný vzťah a poznať ho ako niekoho, s kým zdieľaš život, pomaly by som povedal. No a tu je ten zásadný rozdiel, že toto nevieš v tele ani v duši. V tele a v duši vieš mať len informácie. Mám informáciu, áno, koľko bolo učeníkov 12, koľko je kníh Starej zmluvy 39, koľko je v Novej 27, koľko je dokopy 66, mena učeníkov, mena tohto. Áno, vieš vymenovať, ale nemá to žiaden vplyv na tvoj život. Je to informácia, je to litera, je to suché. Ale ak sa máš učiť o Bohu, ak máš spoznávať Boha, tak to sa musí diať na úrovni ducha. Nie tela, nie duše, na úrovni ducha. A preto to je veľmi dôležité. Rímanom 8:9. No vy nežijete telesne, ale duchovne, ak vo vás prebýva Boží duch. Počúvajme. Ak máme Božieho ducha, tak my žijeme duchovne. A ak niekto nemá Kristovho ducha, veľmi tvrdo hovorí, ten nie je jeho. Nemáš Božieho ducha, nie si jeho. Akože môžeme sa povzbudzovať peknými slovami a hovoriť, bude to dobré, tľapkať sa po pleci, ale Božie slovo je tak jasné, tak nekompromisné. Nemáš Božieho ducha, nie si jeho. Môžeš mať koľko chceš informácií, môžeš sa modliť neviem koľkokrát, neviem akú modlitbu a opakovať po neviem kom, neviem čo.
Máš Božieho ducha, alebo nemáš. To je to, na čom veci stoja alebo padajú. To, že niekto niečo zažil, ja to nespochybňujem, ani nezhadzujem, ani nerobím toho, že to nie je podstatné, ale to, že niekto začal v duchu, Božie slovo hovorí, že ešte veľmi ľahko sa môže stať, že nakoniec skončí aj tak v tele. A sa to deje. To ešte nie je zárukou ničoho. Preto myslím si, že je veľmi dôležité, aby sme skúmali, ako, nielen, že sme spoznali, alebo že náš duch ožil, ale ako žiť tak, aby sme ostali v tomto. Aby telo aj duša boli, to poviem pekne, myslím, Štefan tak zvykne povedať, že aby nám slúžili. Nie pánom, ale sluhom. Hej. Náš rozum je skvelý sluha, ale zlý pán. Moje emócie sú skvelé, ja som vďačný Bohu za emócie. Ja myslím si, že som taký, že nával emócií viem prežívať. Mňa to aj rýchlo prejde, ale viem tak sa nadchnúť rýchlo pre veci. A ja si neviem predstaviť, keď sme všetci také suchári, že nemáme emócie. A vďaka Bohu, že máme emócie. Super. A žije to. Ale tieto emócie nemôžu viesť môj život. Mnoho ľudí sa tak cíti, tak sa podľa toho zariadí. Dneska cítim, necítim, neviem, mám zlú náladu, tak neviem. Čo by sa stalo, keby poviete, máte zlú náladu a nejete do roboty? Dneska ja fakt, akože šéfe, sorry, ale nie tak sa mi, ja neviem, nepoviem, že nechce, lebo to už lenivosť, a takú zlú náladu mám, nejdem do roboty. Ja, tak to je jasné, pohode. Nepovedal by to však. Jednoducho, akože sorry, tu máš popis práce, nálada, nenálada, ide bokom. Neriadiš sa podľa, tvoj šéf svetský sa neriadi podľa tvojej nálady. A povie ti, asi tu, budeš sa usmievať na ľudia, budeš milý, jasné, takú náladu mám byť milý, hlavne keď vidíte na niektorých tých ľudí, ktorí musia byť milí, tak na silu milí a majú toho dosť. No, o tom by možno Žanátka vedela niečo povedať. A ďalší. A čo ale chcem povedať, že Božie slovo hovorí, že tí, čo žijú podľa tela, myslia na telesné veci, to je Rímanom 8.5, ale tí, čo žijú podľa ducha, myslia však na duchovné veci. Kde Svätý duch, to je ešte komplikovanejšie a kebyže to chcem skomplikovať, tak rozlišujeme medzi duchom človeka, ktorý označuje v písme ako pneuma, a potom duchom Božím, hej, Svätý duch. No a teda v tomto prípade vidíme, že aj v prvom, aj v druhom, ktoré sme čítali, že Svätý duch pôsobí na ich myslenie a plní. Lebo tu sa píše, že tí, čo žijú podľa ducha, myslia však na duchovné veci. Podľa ducha, a dokonca Biblia niektoré to rozlišujú, že dajú veľké D, aby sme vedeli, že je tu reč o Svetom duchu. Že keď duch Boží pôsobí na nášho ducha, tak tam to myslenie, alebo pôsobí na naše myslenie, že má iné priority, iné hodnoty. Aha, ďalšie, 1. Korinťanom 2.10. Nám to však Boh skrze ducha zjavil, lebo duch skúma všetko, aj Božie hlbiny. Čiže ak má niekto zjavenie, opäť, môže to prísť jedine cez ducha. Nie cez dušu, nie cez telo. Telo dokáže cez žalúdok zistiť, že potrebuje papať a možno duša dokáže vycítiť, že má nejaký nedostatok alebo deficit spánku alebo čokoľvek. Ale ak máš Božie veci, tak to môže prísť jedine cez Božieho ducha do tvojho ducha. A 1. Janova 4.13, podľa toho poznávame, že ostame v ňom a on v nás, že nám dal zo svojho ducha. Opäť, Boží duch. Boží duch, ktorý prebýva v tebe. A posledné, ktoré ešte prečítam, aspoň dúfam, 1. Janova 3.24, kto zachováva jeho prikázanie, ostáva v Bohu a Boh v ňom, a že zostáva v nás, poznávame prostredníctvom ducha, ktorého nám dal. Inými slovami, bez práce Svätého ducha moja aj tvoja myseľ sa neobnoví. Moja aj tvoja myseľ, mi ostane to staré ja. Ostaneme telesní a duševní ľudia. A pritom práve duchom, tento duch človeka, ktorý je vo mnohých prípadoch možno v úzadí, hej, tak tento duch je ten, ktorý má schopnosť komunikovať s Bohom, ktorý má schopnosť mať spoločenstvo s Bohom, ktorý dokáže rozpoznať Boží hlas. Duchom. No a niekde sa stáva, ale že síce ducha majú, ale to, čo rozhoduje, je telo. Na základe telesnosti. Sice ja viem, áno, aj môj duch niečo vníma, ale ja sa takto cítim. Ja som dneska lenivý, ja napríklad neprídem, alebo ja neviem,
dnes mám chuť na toto, tak pôjdem si za tým. Moje telo, síce mám dušu, mám ducha, ale sú v pozadí. Moje telo má prednosť a to, ako moje telo sa dnes, cíti alebo rozhodlo, tak podľa toho sa zariadím. V iných prípadoch sú to duševní ľudia, ktorí možno sú už trošku ďalej inteligentne, že vedia, že nie všetko, čo moje telo chce, mu doprajem. Ja viem, že moje telo by chcelo niekedy možno 16 hodín len sedieť a ležať a pozerať telku, ale mi to urobí zle, hej. Chcel by som jesť veci, ktoré sú vôbec nezdravé, to chce moje telo. Ja viem, že keď mu to dám, tak skončím zle a preto to nebudem robiť. Ale stále som na úrovni duše, že síce viem potlačať alebo nepovedať telu na všetko, čo si zmyslí, že áno, a proste mám rácio, možno mám vôľu, ktorou dokážem tieto veci prevádzovať, ale síce mám tam aj ducha niekde, ale ten duch stále je taký, že dobre vnímam, ale rozhoduje aj tak môj rozum. Vždy posledný filter je môj rozum a to, ako sa cítim. To je duševný. A ja si myslím, že hlavne medzi týmito tromi je veľmi ťažko rozlišovať. A verím, že toto je Boh, ktorý robí. A Božie slovo, ktoré to rozdeľuje. Lebo ty sa môžeš pozrieť na niekoho a môžeš povedať, že jaj, on je taký alebo taký, ale toto nie je našou úlohou robiť. Duch Boží je ten, ktorý skúma hlbiny srdca, on vidí, čo tam je. Či to robíš, viete, keď mám oči zatvorené a ruky dvihnuté a ja niečo spievam, čo vy vidíte do môjho vnútra? Či ja si zrovna predstavujem nové krásne auto, vyleštené elektróny, alebo ja neviem čo. A som vďačný Bohu, že mi ho raz dá, alebo či úprimne chválim Boha, alebo ja robím pokáň, alebo čo. Čo vy? Vy vidíte môj postoj na fyzickú nejakú túto. A chcem povedať, že tá kultúra v zbore sa veľmi ľahko vybuduje. Ak 70-80% ľudí bude na chválach stať a držať pravú ruku hore, tak vo väčšine prípadov tí ostatní sa popridávajú, lebo im to je blbé už len tak sedieť, hej. Ak väčšina z ľudí v zbore sedí, no tak tá kultúra je sediaca a tak nebudem vytrčať ako kôl v plote, tak si aj ja sadnem, hej. Sice môžem niečo iné prežívať, ale prispôsobím sa tej väčšine. To je tá kultúra, ktorú vytvárame tu a tomu podriadujeme a máme pocit, že na základe toho vieme hodnotiť. A v kultúre, kde sa v zbore sedí a niekto tam chválí z postojačky a povie, jaj, no čo sa tento tu predvádza, akože namyslenec, akože, no. To je úroveň duše. Úroveň ducha. A toto je, myslím si, že to, k čomu som túto kázeň sa snažil smerovať a k čomu priniesť je, ako Božie deti, aby síce máme telo a budeme ho mať, hej, lebo bez neho akože máte smolu, máme dušu, vďaka Bohu za dušu, vďaka Bohu za všetko, za rozum, za emócie a tak ďalej, ale v skutočnosti aj moje telo, aj moju dušu podriadujem tomu, čo hovorí Božie slovo. Duch, tam je ten Boží duch. A teraz vám poviem na vaše také, že rozsudzujte. Niekde som čítal, že znovuzrodený človek, ktorý má v popredí ducha, hej, že podriaďuje Božie veci, alebo teda Božie veci sú nadriadené všetkými ostatnými, že on má očistené, posvetené svedomie, toto je slovo, ktoré sa možno niekedy málo používa, a cez to svedomie je jeden zo spôsobov, ako Duch Svätý veľmi často komunikuje ku nám. Pri posvetenom svedomí duch komunikuje cez... My to nazývame svedomie, ja neviem, ako to inak nazvať, ani možno ešte inak, neviem. Ale to je to, že urobíš niečo a nemusí ti nikto nič povedať a vieš, že to nie je správne. A niekto by mohol povedať, no ale aj v Číne sú ľudia, ktorí majú úplne iné hodnoty a oni niečo urobia a pri iných hodnotách sa cítia zle. Ja hovorím, áno, každý máme nejaké svedomie, sa s ním narodíme a nejako sa formuje, prepisuje, čmára a ničí, ale pri znovuzrodenom človeku to svedomie je ako keby zobraté do služieb Božieho slova a cez Božie slovo to svedomie vyhodnocuje, takto alebo onak. A cez neho veľmi často vám Duch Svätý hovorí, nestalo sa niekedy niečo zobrali alebo urobili a potom ste to tuci. A viete to potlačiť, viete to odignorovať a keď to urobíte párkrát, tak dovidenia. Už vás ani nebude upozorňovať. Zapcháte tento kanál, cez ktorý Duch Svätý ku vám komunikoval. Lebo svedomie vieme potlačiť. Je to ťažšie, ale dá sa to umlčať. Ale verím, že môžete, ak ste to niekto urobili, robiť pokánie, povedať, Pane, obnov mi moje svedomie a hovor mi znovu cez moje svedomie. To je jeden zo spôsobov. A druhý je, niekto to nazval, že intuícia. Neviem, som tiež rozmýšľal, že aké slovo použiť. Intuícia.
že to je niečo, čo mnohí nevedia, a aj som pozeral rôzne tie definície v psychológii a tak hovoria, že môže byť podmienené, ale zároveň nemusí byť vôbec závislé od niečoho. Idete s niekým sa stretnúť, alebo mnohí to robia, že napríklad idú robiť nejaký obchod s niekým, ale cítia, že mu nemôžu veriť, alebo že môže mu veriť. A nevedia to ani ako to popísať slovami, ale je to niečo, čo je mimo, niekto by povedal mimo nás, alebo ako to povedať, že ti niečo hovorí, a ja to poznám zasa často, keď slúžim a o niečom sa rozprávame a na niečo sa spýtam a on tvrdí, nie, ja proste nie. A ja tak viem, že to tak je. A dobre, snažím sa ho presviečať. A nakoniec, najkrajšie je na tom, keď poviem, nakoniec sa to ukáže, že áno. Pamätám si, že som bol tak s niekým sa stretnúť, ktorého mamina pritlačila, aby sa so mnou stretol, lebo. A sme sa o niečom bavili a sme prišli k tomu, že ja si myslím, že na koreň problémov hovorí, nie, ja s týmto, viem o mojich kamarátov, oni áno, ale ja s týmto problém nemám. A potom o nejaké, možno 6 týždňov prišiel k tomu on sám, že vieš čo, ja som ti klamal, ja viem. A proste nikto mi to nepovedal, že to tak je, ale sedel som s tým človekom a proste, poviem to, niekto mi povedal slovo intuícia, vycítil som to, hej, že jednoducho niečo mi tam nesedí, že takto to je. No a tiež rovnako niekto o tom písal, je taký autor, ak niekto čítate angličtinu a máte radi náročné knihy, Watchmany, napísal, že duchovný človek, to je veľká kniha, má niekoľko dobrých stovák strán a celé to rozoberá telo, duša, duch. A ja som posledné týždne veľmi veľa desiatok hodín z toho napočúval, rozmýšľal som nad tým. Je to ťažká kniha, ale myslím si, že je aj v češtine preložená, ale anglická verzia je o niečo presnejšia. No ale čo je pointa toho celého, že proste keď vidíme, ako to je celé nielenže zamotané, ale podstatné pre nás, aby sme neboli telesní ani duševní, ale aby sme boli duchovní ľudia, tak v podstate to určuje, alebo že predurčuje, ale proste rozhoduje o tom, ako sa tvoj a môj život bude uberať. To, ako sa budeme niektorým veciam stávať a prečo možno robíme tie veci, ktoré robíme. Si možno myslíme, že ja som už taký, to nie je pravda. Ja som už taký. Ja už som taký, mňa už nič nezmenia, alebo to je moja povaha. Nie. Buď duša je tvojim pánom, buď telo je tvojim pánom, alebo duch, ktorý je napojený, v ktorom prebýva Boží duch, je tvojim pánom a riadi tvoje rozmýšľanie, tvoje konanie. To je to, že ako sa zachováš v robote, keď ťa nikto nevidí napríklad. Nie, že tom šéf stojí nad tebou a dýcha ti na krk. Nevidí ťa a ty môžeš ho oblbnúť, oklamať. Ako vtedy sa zachováš a prečo sa zachováš inak možno? A ukončím veršami. Lebo zmyšľanie tela vedie k smrti, ale ducha vedie k životu a pokoju. Pretože zmyšľanie tela je nepriateľstvom voči Bohu. Nepodrobuje sa totiž Božiemu zákonu, veď ani nemôže. Tí, čo žijú v tele, alebo slovo v telesne, nemôžu sa páčiť Bohu. Chceme sa páčiť Bohu? Za seba hovorím určite áno. Tak si kladem otázku a zamýšľam sa nad tým, ako žiť môj každodenný život, tak aby som nežil telesne, aby nie moje pocity, môj rozum, moje chce sa mi, nechce sa mi bolo to, čo rozhoduje, ale Božie slovo. A zmýšľanie ducha znamená, že moja myseľ, aj moje emócie, aj to, čím som, aký som, celé sa to podriaďuje Božiemu slovu. Niekto raz povedal také slovo, ktoré mňa vyrušovalo, ale aj tak mám pocit, že to vystihuje tú podstatu. Že musíme vymývať naše mozgy Bibliou alebo Božím slovom. Je to také, že to je také, ja neviem, ako vymývať mozog, to sa používa v negatívnom slova zmysle. Ale v podstate o čo ide? Ide o to, že moje myslenie potrebuje nie to, čo cítim zrovna a vidím, tomu podriadiť všetko, ale tomu, čo hovorí Božie slovo. Božie slovo je nadriadené tomu, čo vidia moje oči, tomu, čo počujú moje uši, tomu, čo cíti môj nos, tomu, ako možno môj hmad alebo moje vnemy vnímajú. A pravda je to nie to, čo ja cítim, ale to, čo hovorí Boh. To je duchovný človek. To, čo hovorí Biblia, to je pravda. Ja to teraz vôbec takto necítim. Ja to necítim možno, že Boh je verný, ako to dneska viackrát zaznelo. Ale som o tom presvedčený, aj keď to tak necítim, lebo verím Božiemu slovu. Nie tomu, že sa cítim. Dneska sa môžem cítiť, že Boh vôbec nie je verný. Že Boh vôbec neviem, čo neurobil. Ale ja viem, že to nie je meritko. Božie slovo. Ak Božie slovo hovorí, že Boh sa postará,
Vôbec to tak nevidím. Prechádzajú dni a nevidím možno, že zmenu v nejakých okolnostiach životných. Ale verím tomu, že Boh povedal, že nezanechám ťa ani ťa neopustím, som s tebou po všetky dni až do skonania sveta. Skôr dokáže matka zabudnúť na svoje dieťa, aj keď matky sú citlivé na svoje deti, ako by Boh dokázal zabudnúť na svojich vyvolených. Inými slovami, Boh to povedal, necítim to tak, nevidím, že by to tak bolo. Moje ruky sa dotýkajú niečo iného, moje oči vidia niečo iné, všade počúvam niečo iné, ale verím Božiemu slovu. To je úroveň ducha. To je úroveň ducha. Ak takto nebudeme fungovať, ak Božie slovo nebude premieňať našu mysel, tak bude naša mysel premieňať Božie slovo. Budeme ho deformovať tak, aby nám to sedelo, tak, aby sa nám to páčilo, tak, aby sme to vedeli naplniť, tak, aby nám to vyhovovalo. Ak moje pocity vlastne, Miro to raz pekne povedal tu u nás, keď kázal, že len nasledujú, sú akýmsi zrkadlom alebo ozvenou. A žiaľ, napriek tomu, že mnohí dneska žijú práve tým, sú vedení pocitami. A nevedia prečo. Splašený zajac, ktorý behá, nevie prečo. Nech nám je Pán milostivý. Budem sa modliť. Pane Ježišu, Ty nás poznáš a vieš, kde sa nachádzame a vieš, kde kto z nás je. A ďakujem Ti, Pane, za každého človeka, ktorý mal moment vo svojom živote, kedy ťa spoznal a Ti odovzdal jeho život. Ďakujem Ti za tento moment znovu zrodenia. Ďakujem Ti za tento okamih, ktorý nastal, alebo kde začal tento proces. Je to Tvoja milosť, je to zázrak zázrakov, ako Ty dokážeš premeniť človeka, zmeniť. Ďakujem Ti. Zároveň vidíme v Tvojom slove, Pane Ježišu, že tam to celé nekončí, ale že tam veci začínajú. A modlím sa teraz, Pane Ježišu, za každého z nás, ako sme tu, ale možno, že aj niekto, kto sa v tejto nahrávke dostal, alebo sa zamýšľa nad týmito vecami, nad týmito slovami, Pane Ježišu, aby Ty si aj dnes urobil takú revíziu svojím Svätým Duchom, že kde sme. Či keď sme začali duchom, či stále sme v duchu, alebo či sme sklzli do toho, že sme na úrovni zmýšľania duše a tela. Daj nám vidieť, Pane Ježišu, kde Tvojemu slovu neveríme a či je niečo také v našich životoch. A prosíme ťa, Pane Ježišu, aby si nám ukazoval, pretože nám to nie je jedno. My nechceme skončiť v tele. My nechceme završiť. Nechceme začať dobre a skončiť zlé, Pane. My chceme dovoľovať, aj dnes sa znova rozhodujeme dovoľovať, aby Tvoje slovo mohlo formovať náš pohľad na veci, na ľudí, na vzťahy, na samých seba, na možno naše schopnosti, na to, čo dokážeme alebo nedokážeme, na náš svetonázor. Pane Ježišu, vyznávame, že Tvoje slovo je nadriadené nášmu rozumu. A aj tam, kde náš rozum ho s tým nestíha, kde náš rozum nedá si s tým rady a nedávajú mu veci zmysel alebo logiku, Pane, hovoríme, že si viac ako to. Náš rozum, Pane, preto dávame k Tvojim nohám, nech Ti slúži. A ak bol na tróne v našom živote, tak ho zhadzujeme teraz, podkopávame tento trón, na ktorom sedel náš rozum a hovoríme, Pane Ježišu, prosíme ťa, odpusť nám, že sme to dovolili a dávame Teba na trón nášho života. A hovoríme našmu rozumu, že bude Ti slúžiť. Pane, odpusť nám tam, kde sme dovolili našim emóciám, aby vládli v našom živote a rozhodovali o našom živote. Kde dokonca naše emócie určovali, či Tvoje slovo je pravda, alebo aký si pohľad na Teba. Odpusti nám, Pane Ježišu. A aj teraz opäť hovoríme, Pane, že skladáme naše emócie a hovoríme, ďakujeme Ti za ne, sme Ti vďační a hovoríme, nech Ti slúžia, Pane Ježišu. Ale Tvoje slovo je pravdou. Cez Tvoje slovo chceme vnímať, cítiť, prežívať, hodnotiť. Pane, ja Ti ďakujem, že si tak dobrý a že nám na tieto veci posvedzuješ a napriek tomu, že možno už mnoho rokov s Tebou chodíme a máme nejaké skúsenosti a sme niekde v tom duchovnom raste, Ti ďakujem, že znovu a zás nám pripomínaš, že to, že sme niekedy niečo dosiahli alebo niekde boli, neznamená, že v tom ostaneme, ak v tom nechodíme. A prosím ťa, uč nás, tak ako bolo aj minulú nedeľu kázané, ako zotrvať v Tvojom slove.
A chcem ešte jedno slovo povedať. Verím, že mi to Pán Boh dáva teraz na srdce, že ak si kresťan, ktorý funguješ na biblických veršikov typu YouVersion, ktoré ti vyskočí v telefóne alebo v počítači, a si to prečítáš raz za čas a si myslíš, že to je tvoje stíšenie alebo to je čítanie Božieho slova, tak si na veľkom omyle. Tie veršiky, ktoré tam vyskakujú, sú často podľa nejakého vzorcu generované, aby možno, že povzbudili nejakých ľudí a môžu byť Bohom použité ako nástroj, ale nedá sa z toho žiť. Nech ťa to neklame a nezvádza, že ak si ty niečo pozrieš na telefóne, nejaký veršik, ktorý ti vyskočí raz za deň, že ty si človek, ktorý žiješ v Božom slove. Ak úprimne naozaj chceš žiť v Božom slove a dovoliť Božiemu slovu, aby premenalo tvoje myslenie, tvoj rozum, začni si ho čítať a tak ako Ľuboš povedal, myslím si, že tiež ho Pán Boh viedol, že ťa povzbudzujem, maj svoju Bibliu. Ak nie si ju schopný kúpiť, tak povedz nám, pomôžeme ti s tým, aby si mal svoju papierovú Bibliu. Kde si vieš veci poznačiť, k tomu sa vrátiť a čítaj nielen veršik vytrhnutý z kontextu, čítaj Božie slovo. Aj keď nejde o to, že ako veľa, možno sa niekde zastavíš zrazu a niečo ku tebe prehovorí, ale podstatné je, ak má Božie slovo, ak máš byť duchovný človek, ktorý Božie slovo rozhoduje, Boh rozhoduje v jeho živote a jeho duch je nadriadený, vníma, cíti, počuje Boha, naozaj žije s Bohom, nehráme sa na nejaké náboženstvo, tak to sa nedá bez Božieho slova. To sa nedá bez toho, aby Božie slovo bolo v tvojom živote prítomné. A tak môžeš sa čudovať, možno sa ocitol v slepom kruhu, že ty Boha nepočuješ. No ak funguješ na takýchto veršikoch, vôbec sa ti nečujem, sa ani nedá. Ty Boha necítiš, nevnímaš. Chcem ti povedať, takto to nefunguje. Božie slovo hovorí, hľadajte a nájdete. Klopte a otvorí sa vám. Proste a dostanete. Ak to nerobíš, znamená, že nemáš skutočný záujem o to. Ale ak hľadaš Boha, Bože slovo ti sľúbi, že ho nájdeš. A klopeš a prosíš, dostaneš a otvorí sa ti. Otázka je, chceš naozaj? Ak áno, klop, kým sa neotvorí, hľadaj, kým nenájdeš. Pros, kým nedostaneš. Lebo o čo skôr dá Boh Svätého Ducha tým, ktorí ho o to prosia. Ako keď niekto prosí matku alebo otca o chleba. A otec im to dá. Boh to chce dať. Boh už urobil všetko. Pane Ježišu, ja sa modlím aj teraz za to, aby sme neboli ako kresťania, ktorí fungujú už 30 rokov na mliečku. Aby sme dokázali stráviť aj tuhý pokrm, aby naša duchovná črevná flóra sa mohla dozrieť a meniť sa, aby sme dokázali ísť do hĺbky. Aby sme dokázali viac rozumieť duchovnému svetu, duchovnému boju. Aby sme dokázali vidieť za to, čo vidia naše oči, aby sme mohli vnímať, že sú tu ponebeské oblasti, že je tu duchovný svet. Viete, koľko vecí používame doma, ktoré vôbec nevnímame, že sú? Používa niekto mikrovlnku doma. Vidíte, ako sa to zohrieva? Tam sú vlny, ktoré nevidíme vlastnými očami a zohrie nám to jedlo. Používate telefón. Môžete sa spojiť v reálnom čase, v priebehu, sekundy s človekom, ktorý je na druhom konci sveta a ide to cez nejaké vlny do satelitu a späť. My dennodenne používame veci, ktoré nevidíme a nepopierame, že existujú, len preto, že ich nevidíme. Používame ich bežne. A keby niekto povedal, že neexistujú, sa nám vysmeje. Aj ľudia, ktorí fungujú podľa tela a nepoznali nikdy, nemajú nič spoločné s Bohom. Vedia, že sú veci, ktoré fungujú, existujú a nie sú viditeľné. Není to potom tragédia, keď kresťania, keď Božie deti, keď znovuzrodené Božie deti fungujú len na základe toho, čo vidia. A zabudáme, že je to duchovný svet. Viete, koľko utrpenia často máme doma len preto, že sa nesprotivíme diablovi? Božie slovo hovorí, podajte sa Boha, sprotiv sa diablovi a utečie od vás. Ale my to necháme tak. A máme pocit, deje sa nám toto. Sú tu Božie princípy, tu Božie zákonitosti. Ak žijeme len tým, čo vidíme, čo proste dokážu naše zmysly rozpoznať, rozkodovať, tak môžeme mať pocit, že sme, obeťami, ale v skutočnosti je to ako loď, ktorá vypláva na more a nechá sa unášať vetrom. Raz tam. Nikdy sa nedostane do cieľa, alebo dostane sa tam, kde je vôľa vetra. Verím, že je čas prevziať zodpovednosť
za vaše rodiny. Žehnám mužom, aby povstali a tam, kde muži zlyhávajú, ste tu sestry, ženy, ich manželky, jeden druhého posvedzujete, keď ste v jednote a proste aj tam, kde to je možno jeden nedáva, robte to spolu, prevezmite zodpovednosť za vaše rodiny, za mnohé veci, ktoré sa dejú. Nenechajte sa len tak unášať tým, čo sa možno zrovna deje okolnostiami. Amen.